Ivan Korčok. Nech sa páči. Dobrý večer. Dobre, tu sedím, alebo? Je to na vás. Je to na vás. Chceli ste byť bližšie, chápem. Krátky pokyn ešte pre vás. My budeme teraz viesť spolu hard talk, to asi nazvem. A potom samozrejme položíme aj nejaké vaše otázky. Keď si zapnete na telefónoch slido.com a zadáte hashtag Sme naživo, tak ja budem potom jedným očkom pozerať aj na telefón a po tej moderovanej časti teda príde aj na vaše otázky. Pán Korčok, zatiaľ to podľa tých prieskumov vyzerá na víťazstvo Petra Pellegriniho. V druhom kole podľa agentúry Focus by vyhral s 56% vás by tam teda volilo 44%. Vyzerá to na jasné víťazstvo Petra Pellegriniho? Odpoviem, ale môžem si 30 sekúnd zobrať na tomto mieste a na tomto pódiu? Môžete. Tak dobrý večer všetkým. Som veľmi rád, že som tu v rodnom meste, ale viete, čo by som chcel povedať? Že tu som bol v robotníckom dome, pamätám si asi pred 45 rokmi na výchovnom koncerte. Celý čas som rozmýšľal, že kedy som tu bol a sa to úžasne zmenilo. Takže, ste mali 15, hej? Takže vtedy som tu bol a dobre to dopadlo. Dúfam, že to dobre dopadne aj teraz. Akože tento rozhovor, či bol by myslíte? Nie, no tak akože vtedy to dobre dopadlo s tým výchovným koncertom, tak som myslel tak, že teraz to snáď dopadne aj s týmto. Takže či to vyzerá na jasné víťazstvo? Mhm. Tak pozrite sa, ja patrím medzi tých, ktorí hovoria vždy, že prieskumy verejnej mienky sú nejakou referenciou. Nepatrím medzi tých, ktorí hovoria, že keď sú dobré, tak vlastne si ich nevšímate, a keď sú zlé, alebo naopak. Takže je to nejaká spätná väzba a pre nás a pre môj tím to je odozva, ktorá hovorí, že sme vlastne od decembra minulého roku stiahli ten náskok, ktorý bol. A myslím si, že veľká časť toho je daná aj tým, že moja poznateľnosť je menšia. Predsa len aj som kratšie v politike, aj nemám štátnu funkciu, ktorú má Peter Pellegrini, ktorý proste je prítomný na obrazovkách a v médiách stále. Takže nenecháme sa tým vyrušiť. Naopak aj povedzme nepriaznivé prieskumy pre druhé kolo mi dodávajú ešte viac takého vzdoru a odhodlania. Tak uvidíme, lebo je tretina voličov na Slovensku sa väčšinou rozhoduje až tesne pred voľbami a to druhé kolo, tam sa ešte všeličo v tej finálovej kampani môže udiať. No ono to ale vyzerá, že veľká časť voličov vlastne nemá problém s tými krokmi terajšej vlády, hoci veľká časť aj má. Videli sme teda tie zmeny v trestnom zákone, zmeny v RTVS, no ale Peter Pellegrini má stále najvyššiu dôveryhodnosť a preferencie vládne strany majú zatiaľ stále rovnaké. Tak znamená to podľa vás, že naozaj polovica Slovenska toto chce? Môže to tak byť a úprimne vám poviem, ja sa nechcem zaoberať Petrom Pellegrinim, keby bol chcel, tak tu sedí, ale on si vybral inú cestu, na ktorú tiež má právo. Môj pocit do Slovenska je z tých 50 miest, ktoré som mal možnosť navštíviť, že ľudia rozumejú tomu, že s krajinou to nejde dobrým smerom. Ja mám plný rešpekt voči tým, ktorí volili súčasnú vládu, ale rovnako mnohí z nich hovoria to, že si plne uvedomuje, že naša krajina upadá dlhodobo. Vidia, že mladí ľudia odchádzajú, vidia tú katastrofu, ten katastrofálny stav politickej kultúry v našej krajine a prieskumy takéto sú, ale mňa to osobne len motivuje vstúpiť do toho a ukázať, že proste Slovensko má na oveľa viac, som o tom hlboko presvedčený a 23. ľudia rozhodnú. Tak uvidíme, možno ešte bude nejaký prieskum, ktorý bude aj reflektovať teraz tie zmeny, ktoré sa vláda snaží urobiť v verejnoprávnom rozhlase a televízii. Prejdeme teda na témy, ktoré budú aj vo vašej kompetencii v prípade, že by ste uspeli a jedna z nich je teda zahraničná politika. Vidíte ako diplomat, bývalý minister zahraničných vecí, priestor na diplomatické rokovania Ruska a Západu? Samozrejme. Samozrejme, že ich vidím. V tom momente, kedy Ruská federácia prestane s touto agresiou a so zabíjaním ľudí, mimochodom aj v tomto momente, keď sedíme my dvaja a vy v publiku, tak Rusi naďalej bombardujú civilné ciele. Takže samozrejme, že tu priestor na rokovania diplomatické je, ale viete, aj k tomu stolu sa treba nejakým spôsobom dostať a ťažko Ukrajincov
dokopať do toho stola, keď vám zabíjajú ženy a deti a proste ničia celú krajinu. Takže ten mier, o ktorom všetci hovoria a všetci ho chceme, rovnako chcem povedať aj to, že považujem za veľmi pokrytecké, keď dnes napríklad aj Peter Pellegrini šíri jednoducho takú nejakú propagandu, že on je mier a ja som vojna. Ja chcem povedať, ja chcem mier. Kto v tejto sále nechce mier? Kto nechce na Slovensku mier? Každý jeden, ale ten mier musí mať istú podobu a neverím tomu. Neverím tomu, že aj slovenskí občania by boli tak, ako by som povedal, tak bezcitní, aby tým Ukrajincom povedali, že vzdajte sa kusu svojho územia len preto, aby my sme mali konečne s tým pokoj. Považujem to za veľmi pokrytecké od súčasnej vládnej koalície, osobitne od Petra Pellegriniho, že sa schovávajú za toto dôležité slovo. Mier. Rozumiem, no mňa teda priznám sa, že vyrušilo minulý týždeň, že sa k tomu pridal aj pápež František, ktorý sa prekvapivo tiež postavil na takú zvláštnu stranu a vyhlásil, že Ukrajina by mala mať odvahu vyvesiť bielu vlajku a rokovať o ukončení vojny s Ruskom. No tak to už nie je len proruský narratív Roberta Fica alebo Petra Pellegriniho, ako to hovoríte, ale rovno pápeža Františka, nie? Pozrite sa, ja rešpektujem každý názor, ale nech mi je prosím ponechané to, za čím chcem stáť. Ja by som tiež teraz mohol jednoducho otočiť a povedať, lebo vieme, aké je nastavenie doma na Slovensku. Vieme, aké sú vo veľkej časti našej spoločnosti nálady voči Ruskej federácii. Vieme, ako veľmi bohužiaľ úspešne súčasná vláda otáča celú verejnú mienku, ako keby ten Západ, hej, ktorého sme súčasťou bol najväčšou hrozbou. Takže ja nebudem komentovať v tejto chvíli určite nie Svätého Otca. Mimochodom len pod čiarou hovorím, že aj oni korigovali a dovysvetlili toto konštatovanie o bielej vlajke. A vôbec si nemyslím, že by Svätý Otec a teda pápež František naozaj Ukrajinu tlačil do toho, aby sa vzdali. Ukrajinci si zaslúžia jeden obrovský obdiv za prejav vlastenectva a toho, že sú schopní naozaj klásť životy za svoju krajinu. No jedna vec. Jedna vec je nejaký ten narratív presne, možno nejaká súčasť aj predvolebnej kampane pred prezidentskými voľbami a nejaké teda tie vyhlásenia voči Ukrajine od premiéra Roberta Fica alebo teda predsedu parlamentu Petra Pellegriniho. Teraz sme čítali v správach, že premiér Českej republiky Petr Fiala preškrtal svoj prejav v Paríži, kde mali byť aj nejaké detaily o tej munícii, ktorú teda sa snaží vyzbierať Česká republika na podporu Ukrajiny, pretože nedôveroval Robertovi Ficovi. Takto explicitne to napísali české média. Tak ja viem, že vy ako keby úplne asi nevidíte do hlavy Roberta Fica, ale spolupracovali ste s ním, boli ste aj v jednej vláde, poznáte ho. Tak skutočne si myslíte, že by niečo takéto donášal Ruskej federácii? Nie je to naozaj už trošku prehnané? Čo myslíte, že je prehnané? Ja si myslím, že úplne prehnané je to, čo robí Robert Fico a Peter Pellegrini. Toto je podľa mňa absolútne prehnané, lebo ženú krajinu do izolácie, že ženú krajinu do toho, že najbližší spojenci. Česká republika nám prestáva dôverovať. Vieme si toto predstaviť? Najbližšia krajina, najbližší sused, Polsko, ďalšie krajiny sa na nás pozerajú už s dešpektom. Asi by sme neboli ďaleko od pravdy, keby sme povedali, že tieto krajiny, lebo tu naozaj ide o citlivé informácie, tá najväčšia hodnota medzi spojencami je aj dôvera. A my sa stávame, bohužiaľ, trojským koňom v aliancii. Ľudia sa začínajú okolo seba pozerať. Ja som 30 rokov robil v diplomácii. Tam, keď nevie človek, že tá druhá strana príjme informáciu a naloží s ňou v dobrej viere, no, tak si začínate dávať pozor. Takže ja si myslím, že je úplná katastrofa. Prečo nepoužiť to slovo? Po 5 mesiacoch sa Slovenská republika dostáva do situácie, kedy to nie je o suverénnej zahraničnej politike. Kedy to nie je o zahraničnej politike na 4 svetové strany. My nevieme, kde je sever. Toto je problém, ktorý momentálne Slovenská republika má pod vedením tejto vlády. A k tomu by som chcel aj dodať to, že keby som sa stal prezidentom, tak bez ohľadu na to, čo robí vláda, ale ako prezident by som tieto mosty, ktoré vláda Slovenskej republiky momentálne búra voči Česku, voči Polsku, voči ďalším krajinám, by som sa ich snažil opravovať. Na toto by sa mohli občania určite spoľahnúť. Vy ste povedali, že chcete spolupracovať s každou vládou, ak by ste boli prezidentom, to ste vlastne trochu reagovali na to,
že či to má byť teda nejaká spolupráca, protiváha, to bolo ako keby chvíľku nejaký narratív. Tak skúste mi povedať, že ako by táto spolupráca v praxi vyzerala v tej zahraničnej politike, pretože predstavme si, že by ste šli ako prezident na summit NATO a máte zásadne odlišný názor ako vláda Slovenskej republiky práve na situáciu na Ukrajine a toho, že ako sa správať vlastne voči Rusku. Tak ako by to vyzeralo v praxi? Ja rozumiem, že viete určite na mnohých témach spolupracovať, ale na tejto asi nie. Viete, problém súčasnej vlády je to, čo veľmi dlho bolo prítomné, že jedna vec je, čo sa povie, a druhá vec, čo sa robí. Takže ja len pripomínam, že ja by som len robil to, čo oni deklarujú, ale správajú sa úplne ináč. Chápete, že ja keď poviem, že Slovensko je súčasťou západného sveta, lebo si myslím, že tam je perspektíva aj bezpečnosti, aj prosperity. Keď hovorím, že spojenci Slovenska sú Česká republika, Polsko, samozrejme Maďarsko a ďalší, tak to treba naplniť činmi. Problém je, že táto vláda hovorí jedno, ale správa sa, ako keby tí spojenci boli naši najväčší nepriatelia. Takže ja by som určite nebol v konflikte s občanmi Slovenskej republiky, lebo ak vyhrám, tak môžem vyhrať len s tým, že tí ľudia dajú Ivanovi Korčokovi hlas a podporu taký, aký je, že zastupuje, predstavuje to, čo si myslí, že je pre Slovensko dobré, a to je byť súčasťou západného sveta. Ja tu nebudem v konflikte s občanmi. Toto je pre mňa absolútne najpodstatnejšie. Úplne tomu rozumiem, pán Korčok, len sa to snažím si predstaviť v praxi, pretože teda ja som novinárka 15 rokov, priznám sa, že ešte sme nezažili situáciu, kde by tak zásadne bol nejaký zahranično-politický rozdiel medzi prezidentom a vládou, pretože aj keď bola predošlá vláda Roberta Fica, kde Andrej Danko chodil často do Moskvy, tak ako keby oni deklarovali všetci spoločnú zahraničnú politiku aj s prezidentkou Čaputovou a naozaj ako keby boli na tom dohodnutí na tej zahraničnej politike. Tak iba z praktických dôvodov sa to snažím predstaviť, ja nehovorím, že budete v konflikte s občanmi, ale že ako vyzerá, keď prezident bude tomu tej aliancii hovoriť niečo iné, ako Robert Fico vlastne hovorí na samitoch a aj na zahraničnej pôde. Ale problém je, že táto vláda má široké ramená doma. Burcujú vášne pred ľuďmi, keď rozprávajú o vojne, ale keď idú do Bruselu, tak majú stiahnutý chvost. Chápete, že jedna vec je rozprávať ľudí doma hecovať a mobilizovať, krmiť ten sentiment, ktorý tu bol vytvorený, hrať sa s tým, že veľká časť slovenskej spoločnosti má veľmi pozitívny postoj voči Rusku, ktorý ja nikomu neberiem. Chápete? Ale oni, keď prídu do zahraničia, však sa pozrime za tých 5-6 mesiacov, tak veľké slová doma, ale vláda Roberta Fica súhlasila v Bruseli s úplne všetkým. Eldridge Colby, ktorý asi v prípade víťazstva Donalda Trumpa môže byť aj minister zahraničných vecí, v každom prípade robí tú zahraničnú politiku Donalda Trumpa, povedal, že Amerika už ďalej nemôže dávať za ruky Európe. Označil Európu za nepripravenú a povedal, že USA má teraz výzvy v Ázii a na Blízkom východe. Ak vyhrá Trump, je jasné, že USA dajú ruky preč od tej situácie, ktorú máme dnes, že práve tie záruky na to najviac teda plní práve USA. Tak trochu to počuť vlastne teraz na tých Macronových vyhláseniach, že si to evidentne francúzsky prezident uvedomuje. Tak skúste mi povedať vašu predstavu, lebo vyzerá to, ako by sme v Európe nemali plán B momentálne. Čo s európskymi vojenskými silami? No, opäť začnem na Slovensku a pripomeniem len to, že keď súčasná vláda hovorí o tom, že nebyť tak proste s tou Amerikou veľmi, nemať toľko NATO a toľko západných krajín, ale prečo potom izolujú Slovensko od teda európskych spojencov? Prečo nás dajú preč od stola už aj v západnej Európe? Prečo ten Fiala si prepisuje poznámky? Prečo sa na nás pozerajú už v západnej Európe takýmto spôsobom? Chápete, že to je rozpor v každom jednom vyjadrení, ktoré robí. Ale vojenské sily, pozrite sa, stále aj v tejto situácii, bez ohľadu na výsledky volieb v Spojených štátoch, platí jedno, že slobodný svet je tvorený tým transatlantickým svetom, to znamená nami, Európou a Spojenými štátmi. A ja som teda v Spojených štátoch slúžil, stretol som niekoľkokrát prezidenta Trumpa, poznáme, aký to je politik, ale myslím si, že je veľmi dôležité, aby aj Spojené štáty pochopili jednu vec, že dnes sa vyvíja svet takým spôsobom, že to nedajú ani oni sami bez Európy. Takže
Naďalej transatlantická väzba, aliancia a verím nejaké zodpovedné správanie nového amerického prezidenta, pokiaľ by to nebol prezident Biden, je najlepšou odpoveďou na bezpečnosť. Európa, pokiaľ by chcela mať dnes vlastné sily, bude to stáť obrovské peniaze a obrovský čas, dlhý čas a nemyslím si, že tento priestor momentálne máme, ale že Európa musí robiť viac, je úplne zreteľné. Viktor Orbán dnes, v piatok, keď sa spolu rozprávame, vyhlásil, že Európska únia oklamala Maďarov, preto podľa neho prišiel čas, aby sa Maďari vzbúrili proti Bruselu. Maďarský premiér to povedal v Budapešti pri príležitosti oslav štátneho sviatku vypuknutia proti Habsburskej revolúcie v 1848. Zacitujem ho, nebudeme tolerovať, aby ničili farmárov, ničili strednú triedu, aby z našich detí urobili dlhových otrokov a navyše, aby viedli celú Európu do vojny. To vyhlásil Viktor Orbán. Myslím, že väčšina z toho, čo povedal, by sa dalo rozporovať, ale nemusíme to teraz robiť. Patrí ešte Maďarsko do Európskej únie? To musia vedieť predovšetkým Maďari sami. To sú opäť také reči, ja nechcem sa zaoberať Viktorom Orbánom, ale zase je to, poďme späť na Slovensko a nech mi povie kdokoľvek, kto kritizuje Európsku úniu, a ja medzi nich patrím, pretože ja nie som ten, ktorý sa každé ráno zobudí a pustí si proste Beethovenovú symfóniu a zdvihne si európsku vlajku, to nie je obdiv. Európska únia z môjho pohľadu má mnoho chýb, ale nemá alternatívu. Takže ja všetkým tým, ktorí majú také tie silácké reči o tom, že ak Európska únia nás škodí, ak nás ohrozuje, tak hovorím to aj občanom Slovenskej republiky, skúsme Európsku úniu vypnúť na 24 hodín. Potom by si uvedomili všetci tí, ktorí takto hrdinsky rozprávajú o tom, ako Európska únia nás zradila, ako by to tu vyzeralo. Skúsme si rozmeniť na drobné, aké investície sme schopní mi dať Slováci na stôl, ako by sme fungovali bez Európskej únie, ako by sa cestovalo. Nechcem opakovať tieto základné veci, ale nech si Maďari rozhodujú o sebe. Ja budem vždy reprezentovať to, že Európska únia je dobrý projekt, je na tom, čo opraviť, ale sústreďme sa mi na to, čo je výzva u nás doma. Dostaneme sa aj k domácim prezidentským právomociam, ale predtým si chcem prejsť aj teda nejaký váš politický, životný, diplomatický príbeh. V rokoch 96 a 97 ste boli hovorcom ministra zahraničia v Mečerovej vláde a ono to už bolo po únose Michala Kováča mladšieho, v čase teda veľkej izolácie Slovenska, demaršov, ktoré sme dostávali. Nemali ste s tým problém, že ste boli hovorcom ministra za HZDS, ktoré bolo už v tom čase jasné, že unášalo HZDS celé Slovensko proste preč do čiernej diery, ako to nazvala Madeleine Albrightová. Už o tom v tom čase neboli žiadne pochybnosti. Samozrejme, že som mal a spätne to hodnotím tak, že v dobe, kedy sa stal ministrom zahraničných vecí, Pavol Hamžík, ktorý bol môj šéfom, keď som bol v Nemecku a povedal, aby som išiel domov, tak vládla u ňoho čiastočne aj u mňa naivná predstava, že sa vtedy dá niečo zmeniť na tom, že Slovensko spelo k vylúčeniu z integrácie. Čo sa aj stalo, samozrejme. No a teda táto epizóda naivity zo strany aj ministra zahraničných vecí Pavla Hamžíka, pri ktorom som bol aj ja, ako hovorca vtedy trvala 9 mesiacov. Mňa sa každý pýta na to, že som tam bol, ja od toho neutekám, ale už málo kto eviduje, že minister zahraničných vecí vtedy odstúpil po zmarenom referende, ja som zostal skoro na ulici, ale nebudem sa nejako obhajovať. Skôr by som poprosil, že aby boli kedykoľvek v celej mojej diplomatickej, profesionálnej minulosti za 30 rokov, od 1.1.1993 do 31. decembra 2022, lebo to bolo 30 rokov diplomácii, dohľadané slova a nech sú moje slova a nech som s nimi konfrontovaný. Nech som teda súdený za to, čo som urobil a nie za to, čo som neurobil. Úplne rozumiem, vôbec nikto nespochybuje, myslím, že 30 rokov naozaj vašej diplomatickej služby Slovensku, teda doteraz to nikto nespochybňoval ani Smer a teraz v kampani to začali spochybňovať, to treba povedať asi na záznam. No ale mňa to zaujíma, viete prečo, pán Korčok, že ako ste vtedy uvažovali, že ísť robiť pre vládu, ktorá unesie prezidentovi syna a navyše to už bolo aj po vražde Roberta Remiáša a
Z účasti na jeho vražde bola podozriva tiež SIS pod vedením Ivana Lexu, že ako ste nad tým uvažovali? A fakt ma to úprimne zaujíma. Či ste si povedali, že dobre, toto je doma, ale možno ešte v tom zahraničí niečo zachránime, lebo mne sa toto zdá tak brutálne, že nechcela by som robiť pre vládu, ktorá zavraždila vlastného občana. Nerobil som pre vládu, robil som pre ministerstvo zahraničných vecí, ale v poriadku. Samozrejme, bolo to počas tej vlády, ktorá robila tieto nepristojnosti, ktoré hovoríte. Nemám na to iné vysvetlenie ako to, o ktoré som sa pokúsil a ako to, ktoré ma potom sprevádzalo ďalej životom, že som to vnímal ako diplomatickú službu. Diplomatická služba je o tom, že vy nemáte vplyv na to, aké sú vlády, pod ktorými vykonávate diplomatickú službu. Neutekám od toho, áno, bolo to v tom období, nemal som žiadny podiel na tom, čo sa dialo, ale teraz trpezlivo prijímam tieto otázky, lebo áno, je to súčasť môjho života. No, mnohí diplomáti teraz čelia takejto dileme. Aj mnohí pracovníci ministerstva zahraničných vecí. Ja teda niekoľkých diplomatov poznám a viem, že teda hlboko majú problém práve s tým postojom k Ukrajine. Čo majú robiť? Zostať a hovoriť takýto prokremelský narratív, alebo áno, čo majú robiť? Ja by som im odporúčal, pretože ich poznám. Trochu si aj prihrajem polievku. Ako minister zahraničných vecí som považoval za dôležité, aby sme urobili aj takú generačnú tranzíciu, takže sa za mňa dostalo do funkcie veľa mladých ľudí alebo strednej generácie určite. Veľa žien, mimochodom, najviac žien bolo vymenovaných do funkcie veľvyslankyň, keď som bol ja ministrom zahraničných vecí, ale odkazujem všetkým, aj z tejto pôdy, nech sa nedajú zlomiť. Lebo je pravda, že aj ja som pôsobil v tom inkriminovanom období, ale viete čo mi umožňuje si to vôbec spätne nejako vyhodnotiť, že nás nezlomili, pretože my sme nikdy v zahraničí neobhajovali neobhajiteľné. A ja vám môžem povedať, že aj v dnešnej ťažkej situácii sú to profesionáli, z ktorých veľká väčšina nerobí nadprácu a neobhajujú neobhajiteľné. Oni tiež majú presne takú istú vieru, ako sme mali my, že to chcem tak povedať trošku pateticky, že keby som neveril, že už dnes Slovensku vládne minulosť, tak tu nesedím. Toto je zlá situácia momentálne. Ja som presvedčený, že toto je celá garnitúra minulosti. A tak aj slovenskí diplomati a diplomatky, veľkí profesionáli, vyzývam, aby sa nedali zlomiť, aby sa nedali ohnúť. Ich sa možno budú tiež pýtať o 10-15 rokov, v akej situácii slúžili, ale podstata je, aby si zachovali svoju integritu a ja som na nich hrdý. No a kde má byť tá červená čiara? Existuje pre diplomata červená čiara? Samozrejme. V momente, čo mimochodom nebolo za mečiarovských čias, v momente, keby krajina naozaj už nielen tou retorikou, ktorá je dnes, ale keby fakticky otočili, keby to malo smerovať naozaj k nejakým krokom, keby tu mala byť obdobná retorika, ako ste dnes citovali maďarského premiéra. Keby tu niekto, nejaká partia dobrodruhov začala Slovensko postupne ťahať von z nejakých štruktúr, tak to je tá červená čiara. Bohužiaľ sa tu tento priestor pomaly vytvára. Čiže vystúpenie z EU a z NATO, chápam to správne. Ale akoby tie... Nejaké snahy o tieto tendencie. Samozrejme, snahy o to, a keby mali byť nútení do niečoho, čo proste nemôžu urobiť, lebo 99% ľudí je presvedčených o tom na ministerstve zahraničných vecí, že kde Slovensko patrí. Ale momentálne to vedenie ministerstva zahraničných vecí, nechcem sa zaoberať šťukou v rybníku, samozrejme, ale napríklad aj v komunikácii s médiami robí už veci, ktoré sú cez čiaru. To, akým spôsobom legitimizuje rôzne dezinfo, weby a portály a tieto veci, to je absolútne nebezpečné. No, poďme aj na agentúru EUKU. Ja viem, čo mi všetko poviete. Ja som aj bola sa pozrieť na rozhovor pre denník N, ale videla som aj množstvo ďalších. Hovoríte, že teda to nie je vaša kauza a ešte potom radi citujete, že nemáme na vás nič, tak toto sa vás stále dokola pýtame. Mne sa o tom už inak nechce nejak extra debatovať, lebo ste k tomu asi povedali všetko, čo sa dalo a volič to určite zhodnotí sám. Skôr ma zaujíma, že prečo ste sa napríklad neozvali vtedy, keď nás Robert Fico
stojac vedľa Miroslava Lajčaka, ja som tam vtedy bola aj fyzicky, na úrade vlády nazval špinavými protislovenskými prostitútkami. A zároveň, keď Pavol Salaj a Zuzana Hlávková odišli, tak v podstate sa ich na tom ministerstve nikto nezastal. Aspoň taký ja som z toho vtedy v tom čase mala pocit. Tak či prosto tí diplomati, to ministerstvo zahraničných vecí nie je postavené tak, že väčšinou uprednostia nejaké svoje miesto, nejakú svoju kariéru. Vy ste potom išli tiež na prestížny post veľvyslanca do Washingtonu. Ja nehovorím, že za odmenu, že ste boli ticho, to vôbec nechcem naznačiť. Ale že či aj tá atmosféra medzi tými diplomatmi nie je taká, že uprednostia svoju kariéru predtým, než by sa možno niekoho zastali? No, predovšetkým chcem zopakovať aj tu, že to bola chyba, že som sa neozval vtedy, keď predseda vlády takýmto spôsobom sa vyjadril o novinároch. Spätne to vnímam ako chybu. A áno, v danom momente, a to je aj časté odpovede, že ľudia to ťažko vedia pochopiť, ale diplomati naozaj primárne sa snažia, alebo nesnažia, ale nevstupujú do domáceho politického priestoru, lebo v momente, kedy vy ako zamestnanec, či už ministerstvo zahraničných vecí, alebo ktorýchkoľvek iných ministerstiev, vystúpite do verejného priestoru a začnete sa vyjadrovať politicky, tak jednoducho už idete na inú pôdu, než na akú patrite. Takže tá odpoveď je v tom, že tu je tá zdržanlivosť, ktorá je v každom jednom diplomatovi a neísť do vnútropolitickej, do domácej arény. Ja som sa vtedy cítil viac len diplomatom a moje výhrady som tlmočil ministrovi zahraničných vecí, predsedovi vlády v danú chvíľu. Ste sa o tom rozprávali? Iste, samozrejme. Mal som na vláde bol veľký konflikt medzi Robertom Ficom a mňou. A to je úplne jedno, ja sa teraz neospravedlňujem. Bolo to za zatvorenými dverami, považujem za svoju chybu vtedy, že potom po tých invektívach Roberta Fica smerom k novinárom som nevedel, že ste tam boli. Tak to je jedno, keby som bol vedel, že ste tam, tak určite to bude ináč. Nie, to myslím dobro. Bola to chyba. No inak nepovedal k tomu vtedy ani Miroslav Lajčák nič, on tam sedel raz a ďalej rozprával vlastne svoje veci. No vy ste v debate denníka N povedali na margo agentúry EUKA, áno, dostali sme sa do politických kontextov, na ktoré sme nemali vplyv. Tak ja len, aby sme to nejako dovysvetlili, že chápem správne, že pripúšťate, že za Miroslava Lajčaka Smeru bol nejaký typ korupcie? Nie, teraz nerozumiem. No vy ste povedali pri tej agentúre EUKA, kde teda vyzeralo, že to bolo podľa všetkého dohodnuté priamo pre tú agentúru a bolo to drahšie, ako to malo byť, to vlastne hovorili aj Zuzana Hlavková a Pavel Salaj, tak vy ste povedali, že ste sa dostali do politických kontextov, na ktoré ste nemali vplyv. Tak mi z toho vyplýva, aha, že ten politický kontext bol, že to bolo dohodnuté. Nie, politický kontext bol taký, že ja som bol vlastne splnomocnenec pre predsedníctvo. Viem, že to vyzerá ako ospravedlnenie, ale prosím, naozaj mi verte jedno, ja som mal hlavu niekde úplne inde, ako zaoberať sa logistikou. Ukázalo sa to spätne ako problém, ale ten politický kontext, na ktorý som mal na mysli, bol v tom, že to bolo rozhodnutie ministra zahraničných vecí, ktorý viedol rezort, o ktorom som sa ja dozvedel následne, že to bolo takýmto spôsobom urobené. A áno, potom sa to dostalo do politického kontextu, lebo sa z toho vyvinul proste objektívny problém, ktorý sa stal aj politikom. Tak to je ten politický kontext. Už rozumiem. Tak to je. Tiež ste v tej debate reagovali na Miroslava Lajčaka. On povedal teda o vás práve v tomto kontexte, že bol súčasťou všetkých procesov týkajúcich sa slovenského predsedníctva v rámci ministerstva. A vy ste na to v tej debate povedali, že dobre. Tak mňa by zaujímal viac. Dobre mi nestačí. On teda hovorí, že ste o tom vedeli. Nehovorí pravdu. Mne je to veľmi ľúto, že si musím odkazovať takto na diaľku, ale už teda, keďže, a teraz to musím povedať, lebo som to pred publikom, ktoré to iste nepočulo, za 30 rokov, takto mi to hovoria novinári, pán Korčok, vy nemáte žiadnu kauzu, tak sa vás budeme pýtať na kauzu EUKA, kauzu ministra zahraničných vecí. Tak ja trpezlivo odpovedám, lebo áno, vtedy som bol na ministerstve zahraničných vecí. Bol som pri rozhodnutiach, ale chcem teda odkázať, ale pri tomto som nebol. A to je veľmi dobre, minister zahraničných vecí. Keďže toto on povedal a nie je to pravda, tak ja sa voči tomu ohradzujem, lebo jednoducho to tak nebolo. Môžeme ísť aj ďalej. Vy ste o sebe povedali, že ste umiernený konzervatívec. Tak to rámcujete. Tak zaujímavá ma, že v čom ste umiernený konzervatívec? No,
Na úvod asi treba povedať, že na Slovensku sme sa dostali do situácie, že ľudia sú zavretí do zásuviek. Šuflík je tuším nespisovne však alická. Fiok, hovoria Maďari. Ako, áno. Uh-huh. Takže sme sa, zatvárame jeden druhého do takých tých zásuviek a na ňu dáme nálepku, že ty si liberál, ty si konzervatívec, ty si slniečkár, ty si progresívec a tak ďalej. A zabúdame na to, že sú tu nejaké základné hodnoty, ktoré nás spájajú. Takže ja sa považujem napríklad, že v oblasti ekonomickej za liberála a v hodnotovej, teda skúšame to nazvať, že umierneným konzervatívcom, a poviem vám, čo je umiernený konzervativizmus. A to je dokonca teda už z politologických poučiek. To je to, že umiernený konzervatívec nabáda k tomu, aby politika sa tlačila do stredu a aby tlačila k umiernenosti. Umiernený konzervatívec je ten, ktorý hovorí, že konzervatívci majú kráčať na čele pokroku. Viete si to predstaviť? Viete, kto to povedal? Franz Josef Strauss, ikona nemeckého konzervativizmu. Začali sme s politológiou, môžeme v tom pokojne pokračovať. Mňa by zaujímavá tá téma, ale... že v ktorej ste konzervatívec. Že tak nejaká téma, v ktorej ste akože umiernený konzervatívec. No tak sa ma spýtajte na akúkoľvek. Práve, že toto by bolo veľmi dôležité, že vyspovedajte ma z čohokoľvek a ja vám poviem môj postoj, ktorý jednoducho bude v určitých otázkach viac liberálny, iných bude viacej konzervatívny. No, poviem vám, prečo sa vás na to pýtam. Lebo koľko my sa rokov poznáme? Ja neviem, 10? No aj viac. Možno viac. A ja teda som si nevšimla nejakú tému, v ktorej by ste boli nejako extra konzervatívni. Ale viete čo, to je... A nemyslím to vzlom vôbec. Nie, naopak, ale veď vy ste si to správne nevšimli, pretože ja som sa venoval 27 rokov diplomácie, 3 roky som bol minister zahraničných vecí a vy ste sa však spom bol x krát na rozhovore u vás. Ste sa ma nepýtali na témy, na základe ktorých by som mohol byť zavretý do takýchto zásuviek, do akých som zatvorený dnes, hej? Takže ja z tých zásuviek sa pokúšam sa nejak zadefinovať a hovoriť to, že na Slovensku prestaňme, prosím vás, pekne konečne bičovať vášne. Prestaňme ľudí vyháňať na barikády. Prestaňme hovoriť to, že liberáli vyčítajú konzervatívcom jednu vec, konzervatívci liberálom. Na kríž sa nerozprávajú progresívci. Myslím si, že tie hodnoty, ktoré sú najdôležitejšie, ktoré nás spájajú, sloboda, právny štát, základné princípy demokracie. To, že konzervatívnou hodnotou napríklad je, že ja ctím pravidlá. To asi aj liberálne. No prepáčte, ale to je niečo, čo je konzervatívna hodnota, lebo liberál si môže povedať, hej, podľa poučiek, že no, tak niečo tu platí, ale predsa len vieš, však tá sloboda je dôležitejšia. Sloboda a pravidlá, to je... Jednoducho minca, ktorá má dve strany, ktorá nemôže byť od seba oddeliteľná. Tak ja prosím všetkých, a keby som sa stal prezidentom Slovenskej republiky, tak vám garantujem jedno, že budem sa snažiť, aby konzervatívci pochopili, že ich prioritné témy sú síce dôležité, rovnako ako pre liberálov, ale Slovensko je aj liberálne, je aj konzervatívne. A prestaňme viesť o tomto bratovražednú vojnu, lebo nás to odvádza od podstaty. Viete, aká je podstata Slovenska? Upadáme. Slovensko ako celok upadá. Stratili sme dých, utekajú nám Česi, utekajú nám Poliaci a my sa tu budeme teraz zatvárať do zásuviek, že jeden je konzervatívec a jeden je liberál. Vôbec inak ako nechcem, aby sme... Ako prezident by som spoločnosť spájal práve na tomto. No, predsa len mám pre vás niekoľko takých otázok, kde sa možno teda to ukáže. Co vyfarbíme? Neviem. Ste feminista? Ako? Či ste feminista? Babarať. Nie som zorientovaný v téme. Nehovorte. Hovorím. A čo potrebujete na zorientovanie sa rovnosti pohlaví? Skúste mi to vysvetliť. Však ma zorientujte, ja vám odpoviem. No, mali by ste odpovedať áno. Myslím si, že... A takto... Víte, a takto funguje slobodná diskusia, ale to je úplne to v poriadku. To sú tie mainstreamové médiá. Takže pokiaľ ide o túto otázku, tak poďme ďalšej. A prečo to nechcete povedať? Inak priznám sa, že bola som na diskusii Ľudovíta Odora, on nebol schopný povedať, či je feminista. No tak vidíte to však, ja myslím, že Ľudo Odor je úplne fajn. Nepochybne. No to som ani nevedel, že aké mám spoločné. No ja, mňa to tiež prekvapilo, preto som si povedal, že sa to spýtam aj vás. No.
sme neboli. To, hej, tak ste prvýkrát ste ma zahnali do kúta. Musím sa teda dozdelať. No a... Nie, viete, prečo to so mňa nejde? Lebo nie celkom rozumiem celému tomu kontextu. Nevenoval som, sľubujem, že teraz skončíme si to, idem načítať celé. A viete máme o tom, že viac voličov je žien ako mužov na Slovensku? Áno, a vidíte? Už... A vidíte, teraz ste mi strašne nahrali. Lebo ja si myslím, že by sme mali robiť poctivú politiku, ktorá nebude založená na tom, že si urobíme prieskumy verejnej mienky a budeme tu krmiť jednu časť spoločnosti, druhú, tretiu, štvrtú, piatu. Musíme robiť politiku pre úplne všetkých ľudí. To bola taká veľmi diplomatická odpoveď, ako za starých čias, keď ste boli ešte diplomatom. Ja vás z toho nepustím. To bola prezidentská odpoveď. Hej, no, tak... Kandidátska. Tak prečo... Je... Uzaj, neviem, ako by odpovedal Peter Pellegrini. A inak vidíte, to je zaujímavé, som myslel, že na toto sa... Toto... Počkajte, to... Ja som nemyslel, že to bude mať túto odozvu, to hádam, nebo faul. To si ja nikdy nedovolím. No, prečo je to taký problém pre mužov povedať, že sú feministi? Za 5 minút venujeme tejto téme. Veľmi dôležitej pre mňa téme. Práve, že som prekvapila, že vás to prekvapilo, že sa vás dajte nepýtam. Dajte nejakú šťavnatejšiu. To je veľmi šťavnatá otázka. Nepoviem, nedotlačíte ma proste k tomu, že neodpoviem na túto otázku, ale sľubujem vám, že odpoviem na budúce. Tak... Ja som vás doteraz používala za veľmi zorientovaného človeka, pán Korčok, ja som... a trošku ma to prekvapilo. Počkajte, zahrám populistu, dajme hlasovať do publika. No dobre, koľko je tu feministov, priatelia? A koľko z vás vie, čo to je? Majú to naštudované, pozrite. Ale váš brat nezvihol ruku, myslím. Vidíte. Okay. Robert Fico by na to odpovedal, ja mám ženy rád. Nechcete sa priznať k tomu, že ste feminista? Že sa fakt pripravovali na túto diskusiu. Prepúšťam polovicu týmu. lebo sa po ceste bavíme, čo sa bude pýtať pani Kovačič-Hanzelová. A toto? Toto nepadlo, hej? Kto toto vymyslel? No dobre, tak skúsili ste niekedy nejaké drogy? Nie. Nikdy? Ani nikdy. Trávu? Nie. Ani vás to nelakalo? Áno. Áno. Však boli ste aj v krajinách, kde je to legálne? Nie, po debate v konkurenčnom denníku N mi povedal, že som bol mierne rozpustili, tak sa snažím držať. Nie, ale že boli ste aj v krajinách, kde je to legálne, čiže áno. Nehovoríme o nejakom ako trestnom čine, hej? V Holandsku to asi je, nie? Áno. Takže prečo ste to nikdy neskúsili? Nie, nejak ma to nenapadlo, tak mám 60 do 2 týždne rokov, myslím. Niekýl, že neviem. Nejak ma to nelakalo. Tak možno v tomto ste ten umernený konzervatívec, vidíte. Vlastne preto. Hej, ak by sa sprísňovali interrupcie, podpísali by ste to ako prezident? Nie. Peter Pellegrini... Možno sa pri tých odpovediach dostaneme k tomu, že ste feminista. A Peter Pellegrini povedal, že ako prezident... Prepáčte, ja som feminista. Teraz to vystrihnú. No ale vidíte, sa nám často vyčítajú, že prečo sa dokola pýtame otázku a teraz ste nakoniec odpovedali, tak preto. Ako prezident Peter Pellegrini povedal, že by nepodpísal dnes to, povedal, že by nepodpísal zákon o registrovaných partnerstvách, ak by to nechcela väčšina Slovenska. Vyzerá to tak, že on sa voči vám profiluje tak, že on je ten konzervatívny. Vy by ste podpísali registrované partnerstvá ako prezident? Či by som podpísal? Samozrejme, že by som ich podpísal. K tomu poviem, len si musím zapamätať ten maličký komentár na nášho hostia. Že samozrejme, že by som ich podpísal z jedného dôvodu, lebo registrované partnerstva nejako neublížia slovenskej spoločnosti. Slovenská spoločnosť je na to dávno pripravená. Na toto problém je...
Problém je, že na toto nie sú pripravení slovenskí politici, ktorí jednoducho aj na tomto len vytlkajú politiku, na tomto bičujú ľudí, na to ich vyháňajú hore na barikády. Na tomto sa robí deliaca čiara medzi konzervatívcami a liberálmi. A ja hovorím, nevšimli sme si, že táto vec je dávno vyriešená vo veľmi tzv. Konzervatívnych krajinách. Hej. Takže toto je jedna vec. A to je návestie k tomu, čo chcem povedať, že je škoda, že tu nie je Peter Pellegrini z jedného dôvodu, lebo ja neviem, ako sa môže niekto chcieť stať prezidentom bez toho, aby mal názor na čokoľvek. Ako môže niekto povedať, že ja neviem, že či podpíšem alebo nepodpíšem, lebo uvidím, či to chce slovenská spoločnosť. Ja si myslím, že prezident by mal byť niekto, kto má nejaký postoj aj ku kritickým otázkam, k citlivým otázkam a preusmievať sa do prezidentského paláca eventuálne. Premlčať, to je dosť možné. Je dosť možné. Pýtali ste sa prvú otázku na preferencie. Zdá sa, že to funguje, ale ja si myslím, že Slovensko by malo mať prezidenta s názorom a to považujem za veľmi pokrytecké, ak pri takejto otázke registrovaných partnerstiev sa niekto odrazu musí pýtať na názor spoločnosti a prečo ich nezaujíma názor spoločnosti na trestný zákon? Prečo ich nezaujíma názor spoločnosti na to, ako idú zoštátniť RTVS? Prečo ich nezaujíma názor na to, čo robia a akým spôsobom sa správajú? Ako by boli majiteľmi celej krajiny? Odrazu tvár tohto celého procesu potrebuje sa pýtať na názor občanov. Veď oni občanov Slovenskej republiky od prvého dňa, 24 hodín, 7 dní v týždni a 365 dní v roku ignorujú. Takže ja hovorím, Slovensko musí mať prezidenta, ktorý aj v citlivých otázkach bude za niečím stáť a mať nejaký názor. Tak dobre, že... Dobre, že ste nakoniec priznali, že ste ten feminista. No nepoškodila vám v tomto tá podpora PSK, lebo mnohí vás vnímajú ako kandidáta liberálneho, progresívneho, hoci vy hovoríte, že ste umiernený konzervatívec, váhalo pritom aj KDH z tohto dôvodu. Tak neškodí vám to, že ste dostali takú tú nálepku progresívec PSK? Pozrite sa, to rozhodnú ľudia. 23. Lebo zatiaľ sme v zajatí hesiel, v zajatí tých nálepiek, tých zásuviek a tak ďalej. Ja si preto vážim každú možnosť sa postaviť pred ľudí a rozprávať alebo odpovedať na úplne všetky témy, aj na tie ťažké a citlivé, ktoré hovoríte. Nemyslím feminista, ale tie ďalšie. Ale rozumiete, chcel by som aj z tohto miesta povedať to, že si vážim ako občiansky kandidát podporu politických strán, vrátane PSK, vrátane SAS a veľmi si vážim aj podporu KDH. Viete prečo? Lebo sme mali jeden poctivý rozhovor, kde samozrejme platí to, že mám plný rešpekt voči KDH ako demokratickej strane, lebo to je tá pre mňa čiara uprostred konzervatívcov. U KDH som nikdy nemal pochyb o tom, aký je ich postoj ku kľúčovým témam, ako je právny štát, ako je demokracia, ako je sloboda. To, že KDH kladie dôležité témy, kresťanské hodnoty, ale to je úplne v poriadku, ja sa s nimi jednoducho viem stotožniť. Rovnako ale hovorím, že by sme mali rešpektovať sa všetci. Myslím si aj to, že viera do politiky nepatrí. Myslím si, že viera je vysoko osobná vec, ale to predsa nevylučuje to, že KDH legitímnym spôsobom sa snaží vidieť a presadzovať kresťanské hodnoty. K tomuto sa hlásim aj ja a to si myslím, že je ten priesečník medzi liberálmi, medzi konzervatívcami a medzi tými, ktorí napríklad dávajú do popredia kresťanské hodnoty. Ja si za toto, že KDH napriek všetkým tým nálepkám, napriek tomu, ako ste to vy povedali, pochopili, že tu môže byť občiansky kandidát, ktorý vie zastupovať aj ich. No, kandiduje aj pán Kubiš, ktorý je tiež dlhoročný, naozaj úspešný diplomat, tiež hájil Slovensko, môžeme to tak určite povedať, tiež bol v jeho službách. Tak aký je vlastne medzi vami rozdiel? Tiež bol minister zahraničných vecí a priznám sa, že teda videla som, že mal asi okolo 4% v tom poslednom fokuse.
Takže nie je to nejak ako extra veľa, ale 4% by mohli napríklad vám pomôcť. Tak aký je medzi vami rozdiel? A pýtam sa aj preto, že niekto by si mohol myslieť, že práve že on je ten konzervatívnejší a vybere si z vás dvoch jeho. Čiže skúste mi povedať z vášho pohľadu, aký je medzi vami rozdiel. Viete, že teraz ja už som sa čo to naučil v politike. A napríklad ten prvý reflex je, že ja sa proste nechcem zaoberať pánom Kubišom v tomto prípade, lebo ja úplne súhlasím, že to je jeden excelentný diplomat, ale pri najlepšej vôli ja neviem, aké sú jeho postoje napríklad k týmto otázkam. Takže neviem, ako by som sa v tomto mal nejako zorientovať a rozobrať. Ja som pracoval na výplatnej páske Slovenskej republiky 30 rokov. Jan Kubiš, ktorý je vynikajúci diplomat s medzinárodným renomé, strávil celý život v zahraničí, v službách organizácií. Považujem ho naozaj za jedného slušného človeka a uvidíme, akým spôsobom to ľudia zhodnotia. Ale neviem, nepoznám jeho názory. V princípe, okrem tých na zahraničnú politiku, tak nie sú mi známe. Rozumiem. No, ešte mám jednu otázku a prejdeme aj na tie prezidentské kompetencie v menovaní a podobne. Čítala som dneska, že Andrej Danko ako prezidentský kandidát tiež dal rozhovor a on pýtali sa ho na to, že aké vlastnosti by mal mať prezident a on to opísal tak, že by mal milovať slovenčinu ako Štúr, bojovnosť ako Štefánik a vieru ako Hlinka a schopnosti ako Husák. Tak podľa vás by mal mať aké vlastnosti prezident? On to vidí takto. Ja nie som inšpirovaný týmto etalónom, ako to slovenské, alebo týchto ušlachtilých vlastností slovenského politika. Ja budem tu pomerne, jak by som to povedal, že menej emocií dám do toho, aký by mal byť prezident z hľadiska tých úžasných prívlastkov, ktoré sú. Lebo sú kandidáti, ktorí idú kandidovať od zlosti, ako napríklad on. Potom sú kandidáti, ktorí hovoria, že majú byť prokresťanský, sociálny, pronárodný. Viete, aký by som chcel byť prezident ja? Ako hovorí Ústava Slovenskej republiky vo svojom prvom článku. Keď toto by sa mi podarilo naplniť, tak si myslím, že by to bolo fajn. A ten článok ústavy hovorí o tom, že prezident by mal byť nezávislý, že by mal konať podľa presvedčenia, bez príkazov, mal by byť schopný svojim rozhodovaním zabezpečiť riadny chod ústavných orgánov. To neznie veľmi sexy, ani emotívne. Oveľa sexy viac znie, keď sa niekto opiera o takých ľudí, ktorí by ani nemal brať samozrejme v jeho prípade do úst. Chcel povedať, že ten Husák až tak sexy ako, nie je teda, ale hej. Dajme. Ale chápete, ja si myslím, že na Slovensku by už bolo veľmi, veľmi fajn v politike, keby bolo menej emócií, menej takýchto prvých plánov, menej takýchto replík, ktoré sú úplne prázdnymi slovami. Ak bude prezident Slovenskej republiky, ešte raz, niekto, kto bude môcť konať podľa vlastného presvedčenia a nie podľa toho, čo mu nadiktuje jeho politický stvoriteľ, ak bude niekto schopný konať bez príkazov, aké mu dáva jeho politický stvoriteľ. Ak bude prezident nezávislý a bude sa vedieť postaviť v situácii, keď dostane niečo od vlády a nebude len poštárom, ktorý by dávno, dávno podpísal hanebný trestný zákon, ktorý by dávno, dávno bol vymenoval šéfa SIS, tak si myslím, že to by nemusel byť úplne najhorší prezident. Poďme. Poďme aj na tie niektoré konkrétne kompetencie. Prezident má kompetenciu podať disciplinárne stíhanie na generálneho prokurátora. Zuzana Čaputová to neurobila počas svojho mandátu, hoci ju na to teda vyzývali mnohí. Juraj Šeliga je teda opakovane doručoval naozaj aj rozsiahle dôvody, prečo si myslí, že by mohla podať disciplinárne stíhanie na Maroša Žilinku. A to je jeho spôsob, akým komunikoval aj niektoré proruské narratívy pri tom cintoríne na východe Slovenska, ale aj toho, ako používa 363, akým spôsobom nekomunikoval
komunikuje a ďalšie dôvody. Vy si viete predstaviť, že by ste využili túto kompetenciu voči Marošovi Žilinkovi? Nebudem to komentovať v tejto chvíli, pretože ja nemám takú, okrem toho, čo vy spomínate samozrejme, nemám takú masu informácií, aby som tu vedel zaujať kvalifikované stanovisko. Táto možnosť tu je. Ja som veľmi dobre dával pozor na to, ako pani prezidentka bude postupovať, lebo ona tie informácie má. Viem, že si vyžiadala mnohé veci. Je aj právnička. Je právnička, samozrejme. Takže ja nebudem, ak dovolíte, tu hypoteticky hovoriť, že čo by som urobil. Určite by som si naskladal čo najviac informácií, aby som sa vedel rozhodnúť. Menovali by ste ako prezident ústavných sudcov a to vlastne ten systém funguje tak, že dostanete od parlamentu dvojicu a z tej dvojice si prezident vyberá jedného ústavného sudcu, ktorého musí vymenovať. No a teraz, že už sa vás to kolega Mikušovič denníku jen pýtal, hej. A je to taká logická otázka, pretože oni vám tam reálne môžu naozaj zvoliť bizarnú dvojicu, tak aby ste si museli vybrať toho, koho chcú. A teraz, akože takto, že ja naschvál to trochu preženiem, lebo táto vláda zatiaľ ukázala za tých 5 mesiacov, že vie naozaj naplniť najdesivejšie predstavy, o ktorých sme si nemysleli, že sa stanú. Štefan Harabin a David Lindner. Čo by ste spravili? Ja si myslím, že Štefan Harabin, keďže už bol dvakrát prezidentom a teraz už teraz bude znovu, ja neviem, že či mal takú ambíciu zísť teda z toho prezidentského stolca a stať sa ústavným sudcom, tu mám isté pochybnosti. No ale predstavte si, že by tam dali niekoho takéhoto absolútne nepriateľného, ako Štefan Harabin, ktorý tu naozaj akože roky devastoval právny štát, na tom sa všetci zhodneme, kolegyňa Prúšová o tom napísala rozsiahlu publikáciu, naozaj ju odporúčam, volá sa Harabin. Teda urobili by to preto, aby ste museli zvoliť toho Davida Lindnera, ktorý je v tomto prípade menšie zlo. Áno. Čo by ste robili? No, chcem len dokázať akoby znalosť, a nie že znalosť ústavy, ale to, že túto otázku konzultujem s ústavnými právnikmi, ona bola vyriešená. V princípe je tu judikát ústavného súdu. A ten hovorí o tom, že prezident naozaj má kompetenciu vybrať z dvoch, ale nemá možnosť zasiahnuť zase do zákonodárnej moci, ktorá má kompetenciu takýchto dvoch vybrať. Takže ja mám pocit, že táto otázka je ústavnoprávne rozhodnutá a vyjadrujem len nádej, že by hlava štátu nebola postavená pred takúto dilemu. Ale chcem povedať to, že by som rešpektoval nález ústavného súdu. Čiže niektorého z nich by ste proste museli vybrať. Museli by ste niektorého z nich proste vybrať. Áno, takto to v tejto chvíli je. Očakávate, že to bude takto, ak by ste vyhrali, že tam bude naozaj nejaká bizarná dvojica? Ja teraz urobím asi takú bizarnú otočku, že ja chcem spoliehať na úplné zvyšky nejakej zodpovednosti voči štátu a voči republike aj voči súčasnej vládnej koalícii. Prezident môže chodiť aj na zasadnutia vlády, keby chcel. Teoreticky by mohol chodiť aj na samity do Bruselu, keby chcel. To by úplne asi tej spolupráci a tomu pokoju nepomohlo, si to predstavujem. Tak ako by ste vy vlastne riešili túto dilemu, či ísť aj na summit do Bruselu, alebo či ísť na niektoré z tých rokovaní vlády? Áno, na summity do Bruselu chodí hlava štátu. Je to dávno zaužívaný taký úzus, že na summity NATO chodí hlava štátu, čiže pani prezidentka Čaputová, Andrej Kiska, predtým Ivan Gašparovič. Toto by som ponechal. Čiže do Bruselu by chodil premiér? Prosím? Do Bruselu by chodil premiér. Nie, ale v Bruseli máme dva samity. Čiže jeden je ten naťacký, tam chodí prezident a na samity Európskej únie chodí šéf vlády. Ja to považujem za rozumné rozhodnutie. Aj keď mi je Európska únia veľmi blízko, tých samitov myslím, že v tomto štáte najviac za sebou mám ja. Čiže viem, o čo tam ide, ale viete, prečo je to dobré rozdelenie? Pretože na tých európskych samitoch sa riešia veci, ktoré potom majú doma dôsledky pre exekutívu. Na rozdiel teda od tých, ktoré sú v aliancii poväčšinou. Takže ja si myslím, že toto rozdelenie je dobré. Viete si predstaviť, že by ste ako prezident išli na vládu? Na vládu? Mm-hmm. Samozrejme. A čo by ste tam ako prezident robili? Tak viete, čo otázka prvá bola, či si to viem predstaviť, a tá druhá, hej, takže ja si to predstaviť viem, ale samozrejme, chcel by som povedať aj to, že aby sa nikto nebál, ani teda náš spolurodák, ktorý šíri pokoj, že ja by som nebol prezident, ktorý bude zasahovať vláde do nejakej bežnej prevádzky. To proste tak jednoducho nie je. Ten základný vzťah v štáte je štát, ktorý, pardon, je vzťah vlastne vlády, ktorá je centrálnou inštitúciou exekutívnej moci a
parlamentu, ale určite pre prezidenta sú chvíle, kedy sa treba rozprávať, treba rozprávať s vládou, kedy treba vystúpiť v parlamente, aby občania poznali postoj hlavy štátu, ale nebol by som naozaj prezidentom, to nech sa všetci ukľudnia, ktorý bude jednoducho zasahovať do bežnej prevádzky vlády. Vláda má svoju zodpovednosť, vláda zodpovedá parlamentu, to si treba tiež uvedomiť, ale prezident má takisto svoj priestor a o tom by som sa uchádzal. Inak celkom nám to rýchlo ubehlo, nie? Tá moderovaná časť. Áno. Tak poďme na tie otázky zo slajda, je ich tu inak dosť veľa, ako na to pozerám. Peter v zátvorke nie ten sa pýta. Je tu Peter, môj brat. Neviem, či je to váš brat, toto či napísal, ale čo ste, pýta sa Peter teda, že čo ste urobili Petrovi Pellegrinimu, že sa bojí s vami diskutovať? To je najlajkovanejšia otázka. Teraz môj tím, ktorý dostane vynadané za to, že ma nepripali na odpoveď o feminizme, mi druhýkrát povie, viete čo, ja to nechcem tak hovoriť, že sa bojí, že sa nebojí. Viete, čo je podstata toho, že nediskutuje? To je neuveriteľná arogancia. To nie je otázka báťa, nebáťa. Veď Peter Pellegrini je jeden skúsený rétor, skúsený politik. Ale to je to, že necíti jednoducho potrebu, nepovažuje už za vôbec potrebné prestúpiť pred občanov. Skoro by som povedal, že už mu nie sú dosť. Toto je podstata. Nebudem ja teraz naozaj vytlkať tie lacné body a poď a neboj sa a tak ďalej. To si ja nemyslím. Ja si skôr myslím to, že to je pohrdanie občanmi, ktorí si zaslúžia, aby sme sa normálne stretli v diskusii a nech sme konfrontovaní, nech ľudia majú možnosť, že či niekto má názor, alebo povie, že teda názor bude taký, ako ľudia povedia, napríklad v registrovaných partnerstvách, alebo v ďalších otázkach. Chápete? Je to neuveriteľná arogancia. Laura. Laura udelila hneď dve otázky. Jedna je, na akej téme alebo otázke ste sa počas kampane najviac nezhodli alebo až pohádali s vašim mediálnym tímom a marketérmi v zátvorke, či to nebolo napríklad video o podržtaške? Bolo. To ste chceli či nechceli robiť? Čo bola tá predmet tej hádky? Viete, ako umiernený konzervatívec. Pre mňa bolo to na vás príliš, hej? Pre mňa sú mnohé veci, ktoré ja uznávam, sú dnes absolútne nevyhnutné. Na to, aby ste dokázali sa dostať do priestoru, do tej obrovskej konkurencie, na to som sa naučil, že keď scrolluje niekto dolu proste informácie na sociálnych sieťach, tak máš stotiny sekundy na to, ako zaujať. Takže toto inkriminované video bolo predmetom veľkej vnútornej diskusie. Ja chcem aj o ňom teda povedať, pretože zaujalo to video, že ja nerozumiem, ako sa v ňom niekto mohol vidieť. Ja to proste... Ale tak, to zase, veď s týmto cieľom ste to robili, to zase vám neuveríme. Nie, ale ja neviem, ako sa v tom niekto mohol vidieť, pretože aj to slovo inkriminované podržtaškom, nie sme autori toho slova. Autorom toho slova je niekto iný. Takže... Je Peter Pellegrini konkrétne, takže... áno, on to povedal sám prvý. No dobre, čiže, tak tajme bokom to video o podržtaške, tak o čom sa najviac vadíte v týme? Tak predovšetkým sa nevadíme, lebo môj tým je... tá najúžasnejšia vec v mojom živote. Konštrukčne vadíte, myslím teraz. Hej, v dobrom. No napríklad ma terorizujú proste takými vecami, že treba niečo v 30 sekundách, alebo teda treba strašne rýchle reagovať. Napríklad dnes. Ráno som bol u Saifu vo Fanku, kde tiež teda mali možnosť prísť kandidáti, niektorí neprišli, hádajte, ktorí. Potom som bol v Pluske a potom som bol vychystaný, že sa idem baliť domov do Banskej Bystrice, ale nie, môj tím mi zavelil, že musíme okamžite reagovať na ďalšiu špinavosť. Tá ďalšia špinavosť je, že nielen, že teda sú posiaté billboardy po Slovensku pokojom, nielen, že do tisícov a 10 000 schránok sú distribuované noviny, ktoré na 18 stranách očierňujú moju osobu, moju rodinu a všetko, nielen táto špina, ale dnes ďalšia. Dnes je Bratislava, lebo tam ma postavil môj tím, aby sme reagovali. Je posiata billboardami, ktoré zneužívajú to, že som sa vyjadril ku Gaze, a to, že vlastne dneska je
na tých veľkých billboardoch proste taký slogan, že Korčok považuje vojenskú, ako to vojenskú akciu v Gaze za legitímnu odpoveď a 30 000 obetí v Gaze. Tak týmto... A to sú koho billboardy? Prepáčte, úplne no, ma to obišlo. Veľmi dobre sa... To sú billboardy takzvanej tretej strany, ktorá z ničoho nič, takýmto spôsobom manipuluje, takýmto spôsobom dezinformuje, takýmto spôsobom, prepáčte za výraz, špinavým spôsobom opäť očierňuje mňa, pretože mám názor. Kapete? Lebo mám názor. Aj na túto vec mám samozrejme názor. Takže my sa stále bavíme teda o našom týme, ale využívam tú situáciu, že áno, vyžaduje si to veľmi často okamžitú reakciu. Myslím si, že sa nám to celkom darí, ale môj tým je v tomto veľmi nekompromisný, za čo mu veľmi ďakujem. Chápem. Inak nie, že by mňa ten Izrael nezaujímal, ale už ste na to odpovedali, tak mi prišlo trošku zbytočné to rozoberať. Laura má teda ešte jednu otázku, že ak by ste sa stali prezidentom, či by ste dali milosť Andrejovi Kiskovi, ktorý je teda nepravoplatne odsúdený na prvostupňovom súde za daňové podvody. Sú to teda tie podvody, ktoré na neho vytiahol Robert Fico a ktoré teda pri iných podnikateľoch sú len štandardné ako riešenie si s daňovým úradom. Takže viete si to predstaviť, že by ste mu udelili milosť? Chcem Laure poďakovať za to, že tú otázku kladie, lebo som odpovedal spontánne v denníku N na takú istú otázku. Odpovedal som nie, ale to nebola dobrá odpoveď. Čiže tá dobrá odpoveď je takáto, že neviem, lebo to je poctivá odpoveď, pretože poprvé chcem povedať, že on nie je pravoplatne odsúdený. Toto je, myslím, že najdôležitejšia vec, ktorú treba zvážiť a preto si myslím, že aj voči jeho osobe je táto celá téma samozrejme zneužívaná. Platí, že či si prezident, či si bývalý prezident, nad nami všetkými platí zákon, teda je zákon aj nad Andrejom Kiskom, ale neviem sa k tomu vyjadriť s otázkou milosti. V tomto prípade by som nakladal veľmi, veľmi zodpovedne, posudzujúc každý jeden individuálny prípad. Hej, tak Zuzana Čaputová dávala také milosti, ktoré sa dali úplne ľudsky pochopiť nejakým ťažko chorým ľuďom alebo ženám v ťažkých situáciách, ktoré mali maličké deti a podobne. Takže takto nejako by ste k tomu pristupovali? Áno, toto je ono, aj na túto tému som sa pripravil. Toto sú parametre, toto sú okolnosti toho, kedy môže prezident využiť takúto vážnu kompetenciu, ako je milosť, nie amnestia. Áno. No, Andrej sa pýta mňa, predstavte si, že čo to znamená byť feminista, to zaujalo niektorých mužov asi v tomto hľadisku. Feminista. Ja si teraz oddychnem. Vidíte, feminista, priatelia, znamená niekto, kto by si želal rovnaké príležitosti pre muži a ženy, pre mužov a ženy. Ja som feminista. Veď to je to, čo som vám celý čas hovorila. Tak, sme si to ujasnili, vidíte, tak ďakujeme Andrejovi, že sme sa nakoniec zhodli. Anonym sa pýta, ako hodnotíte vyhrážky premiéra mimovládnemu sektoru? Tak je to... Je to veľmi smutné. Viete prečo? Lebo dnes je piatok však. V stredu som bol na skúške hercov, ktorí majú Downov syndrom. Máme v rodine, ale už dlhé roky aj vďaka tomu mám možnosť byť častejšie pri jednej mimovládnej organizácii. Takže ja to považujem za veľmi smutné. Je to podlý útok na to, keď občania Slovenskej republiky v mnohom suplujú štát. Je to hrozné pokrytectvo, ak si uvedomíme, že mnohé služby štátu nefungujú a nebyť mimovládneho sektoru nasadenia, nebyť toho, že máme možnosť aj finančne podporiť cez tie 2%, vlastne takto pomáhame sami sebe. Takže je to niečo, čo naozaj by mali zvažovať slova a to, že či ďalej takto opäť ľudí vyhádať na barikády a mieriť nejaký hnev plošne na mimovládky. To je proste, to je absolútne nepriateľné. Mária sa pýta, čo vy a Viera? Máte krst a birmovku, ako sa svojho času chválil aj Robert Fico? Nemám birmovku, pretože som evanjelik. Luterán. Dobre, a ste praktizujúci evanjelik, alebo... Som, to určite bude v publikum vedieť, som takzvaný ročiak. Viete, čo to je?
vieme, ja neviem, priznám to sa, znamená, povedzte mi. No, vidíte. No, proste to je, že sú cirkevné sviatky, ktoré samozrejme človeka zavedú do kostola. Vieru považujem ešte raz za vysoko, vysoko súkromnú, privátnu záležitosť. Rešpektujem samozrejme aj úlohu, aj miesto, miesto cirkvi v spoločnosti a toto je asi to všetko, čo by som k tomu chcel, a teraz chcel povedať. Čiže aj, no, samozrejme s nadsázkou KDH vie, že vy ste evanjelik. Áno. Dobre. Katarína sa pýta, či si chcem sa postaviť na obranu KDH v tejto rozumiem, chvíli. Rozumiem, to bolo s nadsázkou, samozrejme. Myslíte si, že naša politická kultúra upadá, alebo sa niekam posúvame, pýta sa Katarína. Upadá a prepadá sa každým, každým jedným dňom a jedna z vecí, ktorá aj mňa teda akoby vracia naspäť do politiky, je to, že ak v tomto smere niečo neurobíme, na Slovensku je ťažko povedať, že v tomto smere, a keď chceš byť hlasom a ešte Slovenska, Takže aj v tejto súvislosti by som chcel byť tým, ktorý bude nabádať na to, aby sme naozaj niečo robili a niečo podstatné so slovenskou politickou kultúrou, lebo ona je devastujúca. Keď sa rozprávam po Slovensku s mladými ľuďmi, viete, čo mi hovoria? Tí, ktorí naozaj tak trošku už lámu palicu nad Slovenskom, mladí ľudia, ktorí odchádzajú. Že to nie je len o tom, že ich trápi stav školstva, zdravotníctva, infraštruktúry, ale oni sa mnohí za Slovensko hanbia. A viete, prečo sa hanbia? Práve kvôli stavu politickej kultúry. Oni sa nemôžu pozerať na to, keď podpredseda Národnej rady prvú vec, ktorú robí, keď príde do kancelárie po zvolení, že si tam dá obraz teroristu. Che Guevaru, hej, v tomto prípade. Keď sa druhý podpredseda Národnej rady, keď sa mu stane nehoda, ja teraz ako nechcem naozaj povedať to, že proste trafíš semafor, ale... No nie, tak ale, to najvážnejšie ale, viete, nie, že trafil no nie, semafor, ale že ja mal mať vypité, hej, to je to najvážnejšie. No, ale ani toto nejdem riešiť. Ale nepovažujem za normálne, že slávnostne po nasadení všetkých pátračov a celých analytických tímoch sa konečne slovenská verejnosť dnes dozvedela, hej? Po 8 týždňoch. Mne sa zdá, že ľudí musí deprimovať to, že v inom prípade bežného občana, ktorému sa môže stať takáto nehoda, ste vybavení na mieste alebo do 24 hodín. A teraz my sa bavíme o tom, že aká politická kultúra. Tu sa preráža dno. Každý jeden deň sa preráža dno v politickej kultúry. Napríklad včerajšia tlačovka k zoštátneniu RTVS. Že to je strašné. Toto keď vidia mladí ľudia, ako sa môžu hlásiť k našej krajine? Jedno z dôležitých tém, ktoré ja som sa snažil dostať aj do kampane Spojiť so mnou, aby sme si zobrali naspäť vlastenectvo, patriotizmus, bežný vzťah k našej krajine, ktoré nám ukradli, ktoré si sprivatizovali títo ľudia, ktorí nemajú absolútne čo povedať našej krajine, len ju rozdeľovať a len ju bičovať. Oni sú tí najlepší vlastenci. Ja si myslím, že na Slovensku 95% ľudí, bez toho, aby sa búchali do prs, bez toho, aby vysoko držali zástavu, sú vlastencami, ktorí milujú svoju krajinu a sú to predovšetkým mladí ľudia, len sa nesmú za ňu hanbiť. Anonym sa pýta. Anonym sa pýta niečo, čo zaujíma aj mňa, ale kvôli času som to tak ako povyhadzovala z tých otázok, že aký máte názor na odstránenie pána Hanbalka zo sankčného zoznamu EÚ a postoj MZV na túto tému? A ja iba doplním, že Juraj Blanár vlastne povedal, že on vlastne na vás zaútočil pri tejto príležitosti, že teda vy ste ho tam presadili a že to bolo nefér, lebo to je nejaký slušný podnikateľ. Tak čo by ste na to povedali? Ja by som chcel z tohto miesta, tak ako včera, keďže sme na to reagovali, zagratulovať vláde Slovenskej republiky k najväčšiemu diplomatickému úspechu. To znamená, že sa po obrovskom úsilí medzinárodnom celej slovenskej diplomacie podarilo zastať nočného vlka. To znamená predstaviteľa propagandistickej organizácie Putinovho režimu. Toto je najväčší výsledok slovenskej diplomacie za 5 rokov. Toto je faktický stav, do ktorého sme sa dostali. Ďalší fakt dodávam k tomu. 5 rokov? Mesiacov?
Pardon, 5 mesiacov, páne Bože. Zosť, som sa ja zlakala, že čo hovoríte. Nie, to bola... Či to bola seba kritika? Nie, to bola... Nie, to bola... To bola skúška pozornosti. Chápem, prešli chápem. Ste. Áno, dobre, dobre. Dobre, takže len k tomu poviem k občanovi Slovenskej republiky, že je absolútnou lžou, kto hovorí, že som ho tam ja presadil. Dnes sa už je veľmi dobre, že to bol návrh inej členskej krajiny. Ktorej? Nemecka. Bolo to urobené v dobe, kedy sa na sankčný zoznam dostávala organizácia Noční vlci, ktorí boli zapojení okrem iného aj do anexie Krymu, do veci, ktoré súvisia s porušením medzinárodného práva a inkriminovaný slovenský občan bol ich predstaviteľom v Európe. Toto bol dôvod zaradenia na sankčných zoznam. Ani po včerajšom rozhodnutí nikto tieto dôvody zaradenia nespochybnil. No inak, zabudla som zopakovať, že ten hashtag na slajdo je Sme naživo pre tých, ktorí zabudli, ale tých otázok je tu ešte stále dosť. Laura mala aj tretiu otázku, tiež má najviac lajkov. Vynechali ste v minulosti dobrovoľne nejaké voľby? A ako ste hlasovali napríklad v prezidentských voľbách 2004, Gašparovič versus Mečiar? Včera v Bratislave Mikuláš Dzurinda povedal, že volil s gumenými rukavicami, a že, či nie, on povedal, že bol na pracovnej ceste v Číne, že nemusel, ale že mnohí volili s gumenými rukavicami Ivana Gašparoviča, tak vy ste vtedy napríklad volili ako? V 2004? Áno, v 2004. Áno, áno. Ja si myslím, že som nevolil. Vlastne vo finále bol prezident Gašparovič neskôrší a Vladimír Mečiar. Tak? Áno. Tuším, že áno. A mám pocit, že som nevolil. Fakt sa nepamätám. Ale pamätám si jedno, že na druhý deň som mal 40 rokov. To bolo z 3. na 4. apríla, kedy do druhého kola neprešiel vtedy Eduard Kukan, môj šéf. Myslím si, že som vtedy nevolil. No a boli nejaké voľby, ktoré ste vynechali? Áno, bolo veľa volieb, pretože som pôsobil v zahraničí, tak to vynechal fyzicky. Samozrejme, v parlamentných voľbách, kde sa dalo, tak som vždy volil zo zahraničia poštou. Naposledy, keď som bol v Spojených štátoch, to som ešte nevedel, že volím a potom za pár týždňov som sa ocitol doma ako minister zahraničných vecí, ale áno, keď sa dalo, tak som zo zahraničia volil, zo zahraničia sa voliť prezident nedá, ani poštou, ani proste nejakým iným, len fyzickým spôsobom. Katarína sa pýta zaujímavú kritickú otázku. Veľa mladých ľudí v mojom okolí vás voliť nechce, pretože vás považujú za menšie zlo a zlo sa voliť neoplatí, píše Katarína. Čo by ste im odkázali a či ste teda menšie zlo, sa pýta. Viete čo, nech sa v pokoji rozhodnú aj podľa tejto debaty. A myslíte si, že vás ľudia vnímajú ako menšie zlo? Neviem, počujem to prvýkrát, ale príjmam každú jednu kritiku. Neviem, čo je menšie zlo, ale viem si... No veď uvidíme. Je tu inak aj taká zákerná otázka od Anonyma, predpokladám, že mi neodpoviete, že ak by sa do druhého kola dostal Peter Pellegrini a Igor Matovič, koho by ste volili, pýta sa Anonym. Keď tiež taká Sofína voľba. Áno, práve ste si odpovedali. Že by ste nešli asi, hej? Nie, no tak však pracujeme s realitou. A okrem iného sa to samozrejme, myslím, že je to ťažko predpokladateľné, lebo veď Igor Matovič sám povedal, že on kandiduje, ale nekandiduje a zároveň teda, že je bobkový list. No a v každom prípade ale by bolo dobré, keby ste sa nejako ako snažili v druhom kole o hlasy, ktoré dostane Igor Matovič. Podľa tých prieskumov sa to pohybovalo od nejakých 7 do 5, hej, čo nie je málo. Tak ako chcete presvedčiť voličov Igora Matoviča? Nevyzerá, že by tam bol nejaký jasný prienik, zároveň vôbec nevyzerá, že Igor Matovič by vás podporil v tom druhom kole. On teda stále hovorí o nejakej sade otázok, na ktoré by ste mali odpovedať, niektoré vyslovil, niektoré povedal, že ešte nevyslovil. Priznám sa, že neviem, aké všetky otázky má pripravené. Čiže ako chcete vyriešiť dilemu, že koľko otázok teda zodpovedať Igorovi Matovičovi, či vôbec nejaké a ako sa teda o tých voličov uchádzať? Áno, budem sa uchádzať aj o voličov strany alebo hnutia Slovensko, bývalého Olano. Myslím si, že, alebo nepocenil by som voličov tohto hnutia v jednom, že aj oni podľa môjho názoru, keď budú hádzať ten hlas teda v prvom a potom eventuálne v druhom kole, že pochopia, o čo ide. Ide o to, čo je najdôležitejšou témou dnešných volieb, a to je to, že či je dobre pre Slovensko, aby dostali ešte aj posledný úrad. Táto
táto mocenská garnitúra, ktorá sa predvádza teda 5. mesiac, že či je dobre pre Slovensko, aby mali ešte aj v úrade svojho človeka, ktorý, o ktorom vieme z istotou to, čo som spomínal, v tom, ako ústava hovorí o prezidentovi, či môže konať bez príkazov na základe presvedčenia. Ja mám tu veľkú dôveru aj voči voličom, či už Olano, ale aj mnohým, ktorí volili súčasnú vládnu koalíciu, že mi pochopia, že na Slovensku ide naozaj o to, či moc bude v jedných rukách. A mám pocit, že by pre nejakú rovnováhu v krajine bolo dobré, aby táto moc bola rozdelená. Takže ja sa budem s týmto uchádzať, s týmto apelom o nich, aj o voličov maďarských, teda spoluobčanov, samozrejme. Takže oni musia posúdiť, že čo dáva lepšiu perspektívu pre krajinu. Inak vidíte, to je zaujímavé. My máme taký formát Dobré ráno sobota a ja som tam asi pred dvoma alebo troma týždňami povedala, že som tak ako rátala tie preferencie, že komu z vás dvoch to teda ako keby vychádza. Pri tom Kristianovi Forovi som povedala, že tak to asi, tí budú asi voliť Korčokania. A potom sa mi ozvalo niekoľko maďarských priateľov, že nie, pozor, že to vôbec nie je také jednoduché u maďarského voliča. Nejaká časť vás označuje za hungarofóba. My sme o tom inak mali aj diskusie ešte, keď ste boli ministrom, lebo ste sa ostro ohradili voči niektorým krokom Viktora Orbána, najmä keď skupoval nehnuteľnosti, keď chcel teda investovať do pôdy a skupovať pôdu, čo bolo teda naozaj nemysliteľné, to nakoniec toho ustúpilo. Vníma vás časť maďarských voličov ako hungarofóba, to je asi fakt, tí, ktorí by zrejme volili aj Viktora Orbána, tak tých asi nepresvedčíte, nie? No, vnímajú ma tak a vnímajú ma tak preto, lebo opäť mi bola daná jedna z ďalších nálepiek a to kvôli tomu, že som sa ako minister zahraničných vecí zase preukázal som názor a preukázal som nejaký postoj v situácii, kedy z Maďarska sa diali veci, ktoré sú neakceptovateľné. Ja sa pod ten môj postoj sa podpisujem, ale na tom je niečo, čo mňa veľmi mrzí, že tu opäť bolo cez maďarských politikov, bol tu vytvorený pocit, obraz o mne, ako keby to, že ja sa ohradím voči tomu, čo robí maďarská vláda, bolo namierené voči našim maďarským spoluobčanom. To je absolútne perfidné a pokrytecké. Bohužiaľ to v mnohom zafungovalo. A aj tu chcem povedať k maďarským spoluobčanom, pretože mnohí ma poznajú. Nie je cudzia nenávisť. Nenávisť voči komukoľvek, či už má iný etnický pôvod, inú orientáciu, čokoľvek iné vierovyznanie. Toto mne je absolútne cudzie a chcem aj na maďarských spoluobčanov apelovať v jednom, aby si položili otázku, keď budú narábať s týmto hlasom, že či aj pre nich samotných je na konci dňa dobré, že naša krajina upadá ako celok. Či sa môže aj napríklad naše južné oblasti a mnohé iné regióny po Slovenska dvihnúť, ak tu nerobíme veci, ktoré sú pre krajinu nevyhnutné. Predsa Maďarom, my sme povinní ako štát urobiť všetko preto, aby si zachovali svoju národnú identitu, aby si zachovali svoj jazyk. Toto všetko podporujem. Vrátane prijatia zákona o národnostných menšinách. Ale myslím si, že aj naši maďarskí spoluobčania dokážu prečítať, že vlastne ich záujem politiky o nich sa vždy dvíha len pri parlamentných voľbách. Nech toto zvážia, či je to pre nich dobré. Ivan Korčok nie je žiadny hungarofób, je mi to úplne cudzie, je mi to ľúto, že sa im tento obraz o mne podarilo vytvoriť, ale bodku dávam ešte raz za tým, že ako minister zahraničných vecí by som bol veľmi zlým ministrom, ak by som zostal ticho, ak by som šíril pokoj, ak by som sa tváril, že sa nedejú veci, ktoré sa nemajú diať. Plne sa pod to podpisujem, čo som urobil vtedy, urobil by som to aj teraz. Anonym sa pýta zaujímavú otázku, že čo považujete za svoj najväčší úspech, ale aj najväčšie zlyhanie vo vašej kariére vo verejnej službe? Úspech asi to, že som mohol viesť rokovania o vstupe do NATO, že som mohol byť
pri vstupe do Európskej únie. Za úspech považujem aj to, ako sme zvládli slovenské predsedníctvo s výsledkami, ktoré sú jednoznačné, ktoré sú bohužiaľ prekryté. Len pripomeniem, že či si niekto ešte pamätá, že sme mali roaming. Vieš, že roaming? No proste máš mobil, platíš v zahraničí strašné poplatky za to. Tak my sme vybavili, že nie sú roamingové poplatky počas slovenského predsedníctva. Budem trpezlivo odpovedať na kauzu EUKA. Ohradzujem sa voči ministrovi Lajčákovi, ktorý hovorí, že som bol pri rozhodnutí, ale počas slovenského predsedníctva Ivan Korčok so svojím tímom vybavil napríklad aj roaming. Takže toto sú tie drobnosti a neúspech. Viete čo, tak seba kriticky poviem, že v tých mnohých vypetých situáciách počas mečiarovského obdobia, napríklad v tej situácii, keď tu bola tá invektíva predsedu vlády Roberta Fica, mal som sa ozvať, dnes to vnímam spätne. Viete, to nie je neúspech. Ale to je to, čo vnímam seba kriticky. Ako chybu, rozumiem. Inak my sme na to zvyknutí, tak sme to prežili. Ste zvyknutí na to, že politici hovoria, že urobili chybu? Nie, ja na to, že nám chybu nadávajú, som ja robím, myslela. Nie, ja robím. Tak myslela. Aha. Že na tie prostitútky myslím, hej. To som zle povedala, vy ste to nesprávne pochopili, ale jasne rozumiem. Niekto sa pýta, Samuel, že ste pár dní dozadu oznámili, že máte nejakú atomovku na Pellegriniho do druhého kola, že či nedáte túto vašim domácim v Bystrici nejaký sneak peek? No to je hlboký omyl. Ja nemám žiadnu atomovku. Ja som proti tomu, aby sa politika robila cez tzv. Atomovky. Aby sa politika robila takým spôsobom, ako je na Slovensku bežné, že keď nemáš navreté žily a keď nemáš penu okolo úst, prípadne ti nejdu vypadnúť oči a nepraskajú ti žilky, tak vlastne si to nikto nevšimne. Chápete, že čo hovorím? Ja nemám žiadne atomovky. Ja si myslím, že viete, čo je najväčšia atomovka? Že Slovensko upadá. Čo ešte potrebujeme, aby sme sa prebrali? Aby sme videli to, že nám utekajú Česi, Poliaci, že sme prestali dobiehať tých najvyspelejších. Nie je atomová zväzť náhodou to, že aj teraz mladí ľudia v tomto momente, ako tu sedíme, prijímajú rozhodnutie, že odchádzajú z tejto krajiny, že zabuchnú za ňou dvere. To ešte aké atomové zväzti Slovensko potrebuje? Nie je atomovou zväzťou to, že sa tu búrajú mosty k našim najbližším spojencom? Že sa tu politika robí, ako robí? No tak ak niekto očakáva, že sa Korčok postaví pred národ, pred druhým kolom a povie, že je tu ešte iná atomová zväzť ako toto, čo som popísal, tak tých ľudí sklamem. Inak viete, čo ma zaujalo na tejto kampani, ako sme už hovorili, že spolupracujeme teda pracovne roky, že hovoríte o sebe v tretej osobe niekedy. To aj Štefan Harabin robí. Ja to hovorím, ja som sa dnes tak odviazal, že to hovorím prvýkrát u vás. V pohode, akože je to len také zaujímavé pozorovanie. Anonym sa pýta, priznám sa, že mne to nie je úplne sympatická tá otázka, ale spýtam sa ju, lebo sme tu pre ľudí. Ak Blanár je Šťuka, vy ste čo? A dodám k tomu, teda som si to rýchlo teraz vyhľadala, že exminister Vlachovský teraz vyhlásil, že ak je Blanár Šťuka, ja som bol Barakuda, Kačer s Korčokom, kosatky. Ja tejto analogii nerozumiem, sa priznám. Vy nerozumiete? No, ako rozumiem, ale neviem, prečo toto absolvujeme, ale skúste na to odpovedať. Viete čo, ja si nebudem dávať prívlastky. Ja si myslím, že samo o sebe má najväčšiu výpovednú hodnotu to, ak niekto povie, že na ministerstvo zahraničných vecí treba pustiť Šťuku a potom sa stane ministrom zahraničných vecí pán Blanár. Ale, no dobre, poďme ďalej. Navrhujem aj ja. Lubomír sa pýta zaujímavú fact-checkingovú otázku. Zastavili ste vlastným telom bývalú premiérku, aby neušla zo samitu Európskej únie? Áno. Ako to vyzeralo? Skúste mi to opísať. To je... Ak môžete teda. Môžem. Tu mám s pani profesorkou Radičovou. No, ako to povedať za 30 sekúnd? Bol máte summit, viac ako 30, neviem, nemusíme ešte končiť. Bol, dobre. Bol taký summit, veľmi dôležitý Európskej únie, kde išlo o to, že či Grécko dostane proste ďalšiu pôžičku. Na Slovensku už padla vláda. Iveta Radičová bola ako premiérka už vlády v demisii v Bruseli, bol to nočný summit.
taký veľmi prelomový a Iveta Radičová bojovala veľmi, veľmi srdnato, veľmi odhodlane a správala sa veľmi zodpovedne, lebo ona povedala, že ona nemá mandát na prijatie teda určitých rozhodnutí. To znamená, že Slovensko sa stane súčasťou toho navýšenia eurovalu. Pretože sme neschválili ten euroval, vtedy tak, padla tak, aj vláda. Presne tak, padla vláda vtedy. A muselo proste to čakať až na vládu Roberta Fica. No a bola taká situácia, že od 3. v noci ráno sa proste prerušil summit kvôli tomu, že Iveta Radičová ho blokovala. Mimochodom, keď už hovoríme o tom blokovaní, o tom boji, o tom odhodlaní, ja som si nikdy nevšimol, že by títo, ktorí dnes hovoria o suverénnej zahraničnej politike, niekedy niečo blokovali. Majú plné ústa rečí, ale nie je to tak. Teda späť, zhruba o 3. o 4. ráno sa tam sa tak vyhrotila situácia, že Iveta Radičová povedala, že odchádza zo samitu a keďže ja som si s ňou dlhé roky týkal predtým, tak ja hovorím, že Ivetka, ale z tohto samitu neodídeš, odídeš len cez moju mŕtvolu a som jej povedal, že proste nie. Takže som jej zabránil odísť. Ale ona vám čo na to povedala? Ako ju poznám, niečo povedala, vám určite na to musela povedať? Teraz, Ivetka, prepáč na diaľku, ale ona mi povedala, že a pán začala mi vykať. A hovorím, že pán veľvyslanec, prekročili ste všetky čiary. Ja hovorím, ja viem, pani premiérka. Ale proste nejak sa to dohodlo. Takže v knihe Rada Baťa sa to nejako popisuje a zhruba taký to bol kontext. Hej, no tam sú aj niektoré veci, ktoré boli trošku mne inak. Mne sa nepáči, že sa takýmto spôsobom dávajú na papier do verejnosti niektoré veci. Ja môžem povedať, že keby som ja napísal knihu za tých 30 rokov, tak už som závodov finančne. A nebudem to robiť, lebo si myslím, že malo by existovať veľká miera diskrétnosti. Áno, ja s vami súhlasím práve pri Radovi Baťovi, pozdravujeme ho, teraz myslím, že robí aj nejakú kampaň v Prahe, ak som to dobre zachytila. Pri práci pre ministerstvo zahraničných vecí píše nejaký anonym, evidentne teda niekto, kto tam pracoval, má za Mečiara západní diplomati fakt nešetrili. Čím najnepríjemnejším počastovali vás? Západní diplomati? A pri práci pre MZV ma za Mečiara západní diplomati fakt nešetrili, áno. Tak to povedal. Viete, čo to vôbec nie je, že nás nešetrili? Ja som to zažil. Oni jednoducho nám hovorili, ak to pôjde doma takýmto spôsobom, ako to išlo v rokoch 94-98, tak z toho vypadnete. Ale to neboli, to ja nesúhlasím s týmto, že nás nešetrili, pretože to bola naša voľba. Slovensko vypadlo v 97. aj z EÚ, aj z NATO, z toho integračného vlaku, ale to zabudnime na to, že nás budú celý život zo zahraničia nejakým spôsobom viesť za ruku. Im to vtedy vôbec nebolo jedno, ale vnímali to tak, že urobte si doma poriadok a potom sa môžete vrátiť jednoducho naspäť. Ja som nezažil, tu sa teda akoby vymedzujem voči tomu, žiadnu situáciu, kde by som cítil zvonku poníženie. Oni povedali, robte si s tým niečo doma a to je vaša záležitosť. Oliver sa pýta, ako hodnotíte aktuálne dianie okolo RTVS? Mal som k tomu tlačovú konferenciu. Myslím si, že naplno to bolo včera na tlačovej konferencii ukázané, o čo ide. Ide o to, že sa tu chce vytvoriť naozaj štátna televízia, ktorá bude robiť veci tak, aby vyhovovali vládnej moci. Považujem to za veľmi, veľmi nebezpečné. Vedomostná otázka, pýta sa anonym. Koľko bude mať Slovensko europoslancov? Koľko bude mať? Koľko si budeme voliť euro, alebo koľko máme europoslancov? Myslím, že 14, 15, tak 15, tesne vedľa. Tesne vedľa. Dobre, dajme si ešte záver, lebo som vám slúbila, že nebudeme dlhšie ako hodinu a pol. Aj pre divákov je to asi trošku únavné. Ja si dám vodu od hostia, môžem? Dajte si, nalejte si, jasné. To je, áno. Už asi nepríde. Môžete to vypiť. Tak, mám pre vás dve záverečné otázky, pán Korčok. Tá jedna ma naozaj úprimne trápi. A to je ako, a teraz to nemyslím ako ten politický claim, ale ako naozaj upokojiť nejakým spôsobom spoločnosť a ako ju hlavne zjednotiť. Lebo to momentálne naozaj vyzerá a aj z tých sociologických výskumov to vychádza, ako keby sme boli pred občianskou vojnou, to hovoria výskumy. Hej. Polovica národa aj vás vníma ako nejakého amerického agenda, ako niekoho, kto chce vyzbrojovať Ukrajinu, kto chce vojnu a nechce mier, ako liberál a progresívca, môžeme menovať proste presne tieto šufličky, o ktorých
ktorých ste hovorili. Už Zuzana Čaputová sa snažila zmierovať, ale napriek tej jej enormnej snahe sa jej to nepodarilo, lebo nechtiac bola vlastne neustále v obrovskom konflikte najprv s Igorom Matovičom a teraz s Robertom Ficom. Tak skúste mi povedať, či máte nejaký plán na to, ako byť prezidentom tých, ktorí si o vás myslia tie najhoršie veci a že ich asi nebude málo, ak by ste zvíťazili, že ako vlastne zjednocovať tú spoločnosť práve v čase, keď Zuzana Čaputová podľa mňa sa o to snaží úprimne, asi aj rozumne a celkom dobre a proste vyzerá, že to nefunguje. Hej? No s tými nálepkami aj s tým americkým agentom to je tak, že ľudia už nemajú problém s tým, že som. Ale že tak vyzerám. Máte? Takže to je k tomu, to hlboké zamyslenie. A viete, čo, ako bolo by úplne, úplne zlé a bolo by fikciou, keby som vám tu predložil plán zmierenia. Ale viete, čo je prvá vec? Že či pred tými, ktorí na jednej strane opäť šíria pokoj, ale pod tou nálepkou pokoja sa naďalej spoločnosť rozdeľuje. Každý jeden deň sa prikladá pod kotol. Prikladá sa pod kotol, keď ide o vzťahy s Českom. Prikladá sa pod kotol, keď ide o štátnu televíziu. No, ale chcem tým povedať len to, že ak tomuto podľahneme, tak proste prehráme s tými, ktorí to rozdelenie spoločnosti chcú. Takže môj jediný príspevok k tomu je, že nezvesím ani hlavu, ani plecia. Mohol som už mať život usporiadaný iným spôsobom, ale chcem tým, ako pôsobím, tým, čím som, tým, ako sa budem správať k jednotlivým témam, ktoré rozdeľujú spoločnosť, prispieť k tomu, aby nevyhrala druhá strana. To je jediný môj recept, ktorý mám. Nesmú nás vyhnať. Chápete? Nesmú nás vyhnať, pretože na Slovensku je veľká, veľká väčšina ľudí, ktorá je ticho, ktorá je už naozaj rozčarovaná, ale ak vyklidíme ten priestor, tak potom tá dezilúzia bude ešte väčšia. Tak hovorím, nie je to sofistikovaný plán, lebo totiž taký neexistuje. Ale prezidentka Čaputová preto podľa môjho názoru urobila maximum. No a ešte ma zaujíma jedna otázka, a teraz to je, že nejaký vzťah s novinármi, a teraz ma to zaujíma možno aj preto, že akože toto je na nejaký čas aj moja posledná diskusia, tak úprimne ma zaujíma, že veď my sme nikdy nemali nejaký akože priateľský sil, mali sme, že kolegovia, nazvime to, hej, novinári, politici a tak. A nepovedal by som, boli ste tvrdá vždy oči. Áno, no, to som sa povedal, že by sme vás nešetrili nejako extra, hej. Prečo niektorých politikov to tak štve a vy ste v podstate ako keby nikdy si to nebrali nejako extra osobne, aspoň tak si to pamätám. Ja aj ste na tie rozhovory do rôznych médií chodili, aj ste vždy prišli odpovedať na otázky, aj ste dokonca podľa mňa sa nikdy nejako extra nerozčulili, keď tak potom až v rozhovore. Tak skúste mi povedať, že nejakú reflexiu toho, že prečo, a teraz nie len, to vôbec nehovoríme o Robertovi Ficovi, to, ako sa Igor Matovič správal k novinárom, bolo tiež nepriateľné, hej, čiže je to ako naprieč spektrom, že nás neznášajú, tak čím to je? A prečo vy nás neznášate? Ako ešte raz? Neznášate, tak. Je tak. Dvojitý zápas. Pozrite sa, každý vníma tlak a veci nejakým iným spôsobom. Ja som tiež len človek z mesa a kosti. Chcem aj tu povedať, že aj mňa často hnevajú veci, hnevajú ma titulky, hnevajú ma titulky, ma obzvlášť hnevajú, pretože tie veľmi často proste sú úplne z iného kontextu. Ale stále u mňa prevažuje zatiaľ, dúfam, že to nebudem nikdy ľutovať, presvedčenie, že médiá sú proste v spoločnosti strašne dôležité. Aj tu ide o istú rovnováhu, ak to slovo môžem vrátiť späť do hry, lebo viete, občania dajú svoj hlas vo voľbách, ale potom existuje život medzi tými voľbami a v podstate médiá v slobodnej, v demokratickej spoločnosti tvrdia, robia nenahraditeľnú prácu. Veľmi často ma hnevajú, ale nejako mám v sebe vybudovanú nejakú čiaru, cez ktorú nejdem. Určite sa viem ohradiť v konkrétnej situácii, ale
To je tá umiernenosť, to je tá zdržanlivosť, to je to, že by sme mali tlačiť politiku do stredu. Tak ja nevidím do mysli, už vôbec sa nechcem ponárať do mysli tých politikov, ktorí proste z médií vidia nepriateľov. Viete byť veľmi tvrdý? To je úplne jednoznačné, ale taká je demokratická spoločnosť. Takže ja prijímam tieto pravidlá. Problém, ktorý vidím a ktorý je zásadný v slovenskom mediálnom priestore, je, že aj táto vládna moc legitimuje takzvané, to nie že médiá, ale to, čo sa vydáva za médiá, a už dnes občan stráca vlastne prehľad o tom, že keď dostáva informáciu, či ju dostáva od médiá, ktoré je pod nejakou, ako funguje v súlade so zákonom, nejaké princípov nezávislej žurnalistiky. Toto sa stiera a toto ja vnímam ako ohrozenie demokracie. No a záverečná otázka. Čo bude s vami po voľbách, ak by ste sa nestali prezidentom? Bude nejaká politická kariéra, koniec politickej kariéry? Ako si to mám predsa? Ja chápem, že teraz ste sústredení na víťazstvo. Úplne tomu rozumiem, ale hypoteticky si predstavme, že by to nevyšlo, tak čo bude s Ivanom Korčokom, keby som... Všetko bude závisieť, záviselo by, keby som neúspel, od toho, že aká bude miera podpory. Toto bude pre mňa akoby zásadným kritériom, kedy sa rozhodnem. Lebo je rozdiel, či dostanete vo voľbách, ja neviem, koľko tisíc hlasov, či to bude víťazstvo, ktoré bude jednoznačne, keby som neúspel pre protikandidáta. Túto odpoveď dajú ľudia, takže asi toto by som urobil. A ešte predsa len jednu otázku mám. Ono býva zvykom, aj keď v poslednej dobe tiež už sa to moc nedodržiava, že keď niekto prehrá tie voľby, tak zavolá tomu druhému a pogratuluje mu a povie, že OK, vyhral si, Donald Trump to nezvládol, hej. Mnohí ďalší aj na Slovensku to úplne nezvládali pri voľbách. Tak vy to zvládnete podať ruku Petrovi Pellegrinimu, ak by ste prehrali? No, samozrejme. Samozrejme, veď sme demokrati, tie voľby. Nebudete teraz odo mňa počuť tie blúdy a bláboli, ktoré tu šírila predchádzajúca teda opozícia o neviem akých netransparentných voľbách. Absolútne príjmem akýkoľvek výsledok volieb. Predpokladám, že aj druhá strana bude pripravená mi zagratulovať. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli, pán Korčok, aj sem do Bystrice, hoci ste tu teda doma, čiže ja som v podstate prišla sem na návštevu. Ďakujem aj vám všetkým, ktorí ste veľmi rýchlo vypredali túto diskusiu a prišli ste sa pozrieť na názory aspoň teda jedného z dvoch hlavných kandidátov na prezidenta Slovenskej republiky. Je to sviatok demokracie, určite choďte voliť aj tí, ktorí nás pozeráte teraz online. Ďakujeme a možno niekedy na budúce. Dovidenia. Ďakujem.